Príbeh dvoch detí v našich lesoch pokračuje. Známe postavičky Kája Mažík a jeho kamarátka Zdenička k nám takmer po roku opäť prichádzajú na filmovom plátne so sériou 5 nových príbehov. Koho sa bála Zdenička v lese? Ochránil ju Kája pred pánom lúpežníkom? Alebo to bol niekto iný? Čo všetko mohli vidieť deti na zámku? Ako sa im darilo zbierať peniažky na nemocnicu? A čo všetko vrtalo Kájovi v hlave, keď ho pán farár zavolal vydymovať skadidlom na 3 krále? Odpovede na tieto otázky, ale i na to, ako vzácna pani s Týnou lakovali podlahu a na mnohé ďalšie sa dozviete na premiére 2. DVD, ktorú pod názvom Malý chlapec Radošovec 2 uvedie Rodzina Vesová už 27. septembra 2015 v Kultúrnom dome v Radošovciach. Začiatok už o 15. hodine. V hlavných úlohách Ondrej Chrenka a Barbora Kudláčová. Nenechajte si uísť túto jedinečnú príležitosť. Okrem 5 príbehov čaká na vás zaujímavá tombola, ktorá bude šťastným viehercom ešte dlho pripomínať hlavných hrdinov. Lístky do tomboly si môžete zakúpiť pri vstupe do sály za 30 centov. Ich kúpou a ľubovoľným vstupným podporíte dokončenie 3. DVD. Po skončení programu priamo na mieste možno zakúpiť si nové DVD 2. Cena za kus 8 eur.